Tak to vyzerá v Japonsku sushi na páse. Na tejto obrovskej telke si vyberete sushi, tak to vám to tu pekne chodí, alebo ešte otvoriť menu, tu si už potom vyberať. Akože záleží, čo si dávate, ale jeden ten tanierik stojí okolo 80 centov. Od takých 10 do 20 eur by ste mali byť že úplne že najedení. Ajajaj. Čerstvého veľkého lososa. Opiči. Obyčajného lososa. Tá ryba sa ti proste rozpustí na jazyku. A toto bol ten obyčajný losos. To čo bude ten fresh, ten bol ešte drahší. Tak toto bolo úplne niečo iné. Tento bol oveľa viac žuvavejší, ale nie úplne, ale bol žuvavejší. Ja som jedl. Arigato gozaimasu. Gacha coin. OK, arigato gozaimasu. Vysvetovala mi, že na čo je tento coin a absolútne som to nepochopila. Máme tu set. Čo ti jebe? Neviem vôbec, koľko prášku si tam mám dať. Poviem, že som to neprehnul. Ty koko, dobré, šéf kuchár. Prehnal som to, nevadí. Dobre, už viem, na čo je tento coin. Je to... Dozviete sa na konci videa. Každopádne, krabiu, kroketku. Extrémne horúce, vriace, ale hrozne dobré mňa. Koľko majonézovo, mesovo, krabie, vypražené, perfektné pre tučnotu. Objednal som si nejaký dezert, palacinkovo, hokkaidový, jahodový dezert. Nič moc, idem zaplatiť a ukážeme si, že na čo je ten coin. Toto! Fuck it, ja chcem to mať Jerry. Keby to aj išlo. Could you please help me with the coin? It's only this. Oh, it's only this one? Yeah. Okay. Dal som tam coin, otáčame. A ešte raz. Je to zlatý, hrkajúci týpek. Popiči.